Zavolali sme, že no, vieš čo, že ja som sa zasekol, tak som poslal chlapa, aby mi to išiel kúpiť. Mám číslo aj na toho chlapa. Tak som mu volal, nedvíhal. Nedvíhal. Volám na Speed drobovi, hovorím, Robo, čo sa deje? Nedvíha mi, neviem, ale asi to už platí, lebo tak nedvíha, tak je pripokladný. Tak dlho, hej, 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 keď človek nezdvíha 5 hodín, tak to znamená, to, tak, že platí. Tak, tak mi to donesie, až dobre, jasné, že okej, okay. a potom dojdeš ku nám, hej, jasne že som tu, ja som vedľa v baraku, len to nemám, že chápem, chápem. Volám, za nejakú hodinu, že počul, že chceme ísť za tým von, asi musíme toto, musíme ísť do obchodu poriešiť, že kedy čo. No vieš čo, neveríš, tak on niekde išiel a išiel pomáhať niekde, že niečo vyriešiť na nejaký set, na reklamu, natáčanie. No a dostal tam úlohu, tak vlastne preto mi nedvíhal, lebo to Stal sa z neho herec. A ja iba, že <laughs> <ne>! toto je, <laughs> čo za príbeh, bráško? Čo herec. je toto <laughs> za príbeh, <laughs> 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 Takže, vážení diváci, vítejte pri naším dalším epizodě ako našeho programařu. Je nebezpečný obsah. Nebezpečný obsahoš. Tady se nacházíme v našem studiu. A Dáš to rychle, že V centre... Dám, dám to preložiť do Slovenčne. Hlavního mesta Bržatislavy, Slovenské republiky. Ne? Tak a nejsme, nejsme, sme, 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 sme jinam. Bol 3 dní v Prahe a už je to tu. No včera som pozeral Filipa Tureka live stream 3 hodiny, tak. To je čo to Filip Turek? Turek, viem, že je káva. Neviem, kto to je... Toto zrýchliš, Frank, tež, alebo tiež to predabuješ na vtip? To bolo, poľa veľmi vtipné. Aj? Vieš, koľko ľudí teraz... Presne toto. A mám ešte počkať, ešte sa smejú? Hej. Dobre. A no, dneska po hodinku. Dajme <laughs> <laughs> im. Nie, kto je Filip? Filip Turek. Turek, český človek. Človek, muž z Čech. Aha, tak potom si mi, Ježiš, Prezident, máš to nešpecifikovať. Pre... No jasný, no však, ja neviem, čo si ty... Akože, počúvaj, Sherlock, Watson, Watson ja, ja ako Sherlock strácam v teba dôveru, Watson. Prepač. Ja keď ti poviem, že hovorím po česky a ho pozeral som Filipa Tužeka, tak ty automaticky by si mal byť, že ja viem, že je to mu, mu, muž z Čech. Adam Kužek. by Arturko teraz začal takto sklonovať. Ideme sa posrať do juzivkov. Všetké mužského rodu. Nej. Dám, d podám Kočikovi. Kočiko. Doslova. Zaniesie maminkovi. Ja som sa išiel ujebiť, že on jeden deň Franky povedal, zanesiem maminke a niečo sa stalo z noci a ráno od, od rána bolo, že proste donesie maminkovi. Hmm. Dáme šporákovi, proste... <laughs> vieš, no, no, <laughs> no, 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 no že, že upratujeme a že s čím upratujeme, že s čím, s čím zametieme túto? S metlom. Hmm. Ajba, že ježi áno, pome, proste pome, pome čo najsmišnejšie veci. Dámko, dámko je východňar, dve stromy a tak ide, všetko je dve. Vždy, že naopak... ale v minulosti je snad, nie? Dve stromy ako... Nie minulosti. teraz. Že, ale ešte skloňovanie úplne nevedia, deti. Dosť počúva českých <lýzik> ježiškách. Teraz počúva pred spaním, že rozprávku nejakú stavletu, vieš a takto a sme mu tam dlhšie nechali, sme sa budli a prišli sme tam a Braňo Závodský o polských voľbách. <rý> <rý> normálne čaká, vieš, že ráno, ráno daj mi odborník na polské voľby, vieš, by bol. Ináč ako, že tá strana písa, že si si vyhrala voľby, ale koalíciu nezostaví, vieš, že aké a už dvakrát sa to asi stalo, že normálne úplne, že téma té nejaké psychické zdravie, Braňo Závodský, čiže super. Z rozprávky do reality. Aspoň dospie skôr. To Artur nebude vedieť sklonevať ešte v 8 rokoch, 9 Tak akože on vie sklonevať len tieto 2, 2, proste však to... Nie, rozmýšľam, vieš, ako dlho to je, vieš, proste ty... To... Keď už teraz začal sklonevať, v podstate to je prvýkrát. Aj, keď aj, v zlom, v zlom formáte, ale tak, ale začal. Tak ale tú číslovku ešte si asi nejak nevieš, že, že možno, nie, nie, že niektoré proste, deti... Nie, že zrazu všetko je zlaté, že proste všetko je mužského rodu. To je úplne, že proste to úplne, to še, roz... všetko dostáva to ovi. Začína to rozoznavať aspoň. No, no že už si to uvedomuje, že niekde to zakytilo a, a že dať ja tie pripomny. No nie, že to, ale že, že, že skloňuje, vidíš, áno, že on skloňuje, lebo doteraz rozprával proste foneticky, čo sme ho naučili všetko a teraz ako keby skladá vety, tak proste začína skloňovať, no. Aj také fakt, že maminka, musíš sa ísť pozrieť teraz. Mhm. Mm to je iba, čo sa som kúkal, že dobre, dobre. A i také, že boli sme včera, takže povie, že boli. Nie, že bol včera Artur, lebo oni tak rozprávajú. Bol včera Artur v záhrade a všetci sú, že wow, on už chápe koncept času. Ale Artur povie, boli sme včera v záhrade, všetci. A čo, ak on vidí že... seba viackrát, vieš, že? Hm? To nevieš. Možno má mŕtvych kamošov. Hm. Počúvate, biliom, biliom bol v škôlke pre psi. Škôl, akože v tom hoteli? Uh, iba na nejaké 3-4 hodiny bol v tej škôlke. No dobre, ale odlož, odložovni. No tam je type, ktorý sa stará o psy, má tam viacej psov. Prečo a to nevolá hotel, ale škôlka? No, lebo hotel by bola aj cez noc. Hotely musí spať, toto je hodinový hotel. Áno. Toto to je normálne, to bordel. Psi a, psi a škôlka, hej. No. Ale počúvajte, no, že sme tam prišli a že koľko som sa bal, že čo ti je, buď ho nejaký, lebo týpek ešte, ináč bežná vec je to, že niekedy, že prvý, prvý krát v živote, keď je tu pes, tak odíde s nejakým šrámom alebo takto, lebo tu máme psy, ktoré si chránia teritoria a tak, a, že, ale to je v pohode, oni sa akože naučia, že, ty, ko, že čo, akože, že akože chcete im povedať, že kudne, že mu vydlabe oko, alebo že čo, nejaký pes. A potom, že okej, okay, no tak sme aj išli, preč, mali sme vybavovačky, prišli sme tam. A že dobrý bol, že je veľmi poslušný, že dávno sme tu nemali tak dobrého psa. A ja, že... Čo do sa stalo teraz? Ako dať retrievera? len Že fú, som zvedavý, kto si príde po tou tam. Ne, hej, tam hej, hej. <laughs> bol taký, že, ako, že, že behal stále za tými, že si dva sa tam hrali a bili on na nimi. Iba pev, že poskakoval. A že teraz sa konečne zastavila, že o, oh, po troch hodinách to je super. Ale že normálne, že aj posluchol aj takto, že bola vymenšia, že bol úplne super tak ja neviem, akože čo je s tým som. Aj keď teraz má také obdobie... No som musím... asi nič? No, no, teraz už má, už, už kľudnejšie obdobie. Okay. Že napríklad, že aj keď niekto príde na naštevu, máme ho na vodítko, že urobí také chvíľku, že, je, že teší sa strašne, ale potom normálne si lahne po stôl a spí. Má ťa veľmi rád na to, aby ťa poslúchal. Aha, dík. Ale práve, že mňa asi jediného poslúcha u nás doma. No? Že keď niečo zoberie, to mu že pusti. Posti, posti, posti a potom mu to vezmeš. Koko, že minule, no minule zobral cerusku, cerusku Damianovi ty kokos a vtedy som, že buldočí stisk, však to je hrozné ty kokos, že, no, že to som vyberal, to sa vôbec nedalo, musel som ho nalakať na maškrtu, aby to pustil. A potom ťa posluchol. Až potom. Bolo, <laughs> že daj si maškrtku a posluchol, tak čo? step by step. po dvoch mesiacoch tejto, ako učiteľ v tejto psej tak každý bez nikoho obezný pečenia pripravená na takým že ja neviem prečo, ale strašne ma posluchajú, ale tak to... si dateľa si na Jak rozpráva, tak, tak to rozhadzuje vak Takže ako príjemné. Čiže je tam šanca, že Billion bude niekedy poslušný pes? Tak... To je to, čo si chcel povedať? Hej, pokiaľ neuvidí cudzích ľudí. <laughs> ja nechápem, že on sa tak teší z cudzích ľudí. To je, neoverite, ako keď niekto príde, tak on je v z toho, mm. potrebuje sa s ním hrať. Veľmi divné správanie. Povede sa, akože, A Frank... ďalší pes bude lepší. Príliš tvrdé. Príliš, prepač. Frejte mi to lepší. teplo už nemôžem ti povedať, vyzleš sa, počkaj. Nie, hej, nie. Máš tam vyjebane koľko? 26 stupňov, Frank. Ale mám to na malé fúkanie. Je to 20, to 20 je to 26 stupňov. Čo stup, si myslíš? Z... Ale... ty vieš, že to... Oh. Ja som to testoval a tie klímy majú nejak podrobný senzor, že oni si fúkajú na ten senzor. Takže ja keď dám 23, ona fúka na ten senzor, tu je 16 a ona ukazuje, že je 24. Tieto nové klímy, za ktoré sme dali 20 tisíc? Hej, no. How come? Haukam. Neviem, že keď chladia, tak... tak haukam. Keď, keď chladia, <laughs> tak ukazujú dobre, ale keď kuria, tak ten senzor je trošku na hovno. Ježiš, Artur dal, Artur del včera Haukovovi. Ten by si vedal. Dajme Haukovovi gaštán. ja viem, <laughs> že toto, to, to nemá dno pome. Proste pome. Ja normálne som, že nadšený z toho. Ako on vie niečo úplne, že dodrvať. To je tak strašne krásne. A ja to akože deti pána... Si... Chod pán... od tety vypýtať kolačik a daj mincu. Dáš Arturovi mincu, vojde do kralička, otočí sa a že pýtať od tetovi a ja že jo, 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 A včera to vedel. Včera bola tá veta, že teta dá že hej. Ale on tým, že zistil, že to robíme alebo čo, tak on to robí na schválša Je to strašne cute. Je to bože, to je tak strašne cute. Moja segra taktiež, keď bola tiež taká malá, tak skloňovala, že policajtia. A tie že policajte úplne, že wow. Že jak to vieš, ale... Detičkovia, no na ihrisku budú detičkovia. Takže prosím, Ježiš. Lepšie ako detičkovia. Aj ty, ale však ako, že necháš ho proste si urobiť svoje a oni potom do. Postiažovať sa. Aj, za vašich čas nemali sme piesok. <laughs> Mohli by čo, čo... ste dať svoje dieťa ďalej v pieskoviskách, chcem si na ňom honiť. A strašne mi to vadí. Jež. Potom ma to tak reže, celé to nepríjemné. A... Som zvedavý, čo my budeme hovoriť, keď budeme starí, že že za našich čias. Za našich čias sme mali iba iPhone nie? s deviatimi, uh, neviem, zoomami alebo čo. No, ale však no, sme starí a už hovoríme, čo bolo aj, za za To je pravda. To, presne, Če, to Ináč, dejáva. hej, už to robím. Hey. Tak, čo bude hovoť, A kým napríklad... ty najviac z nás to robíš ty. No som najstarší. Lebo aj si najstarší, ale si najúfrflený. Ja mám výstavku, čo bolo za mojich starých čias. Ó, <laughs> <laughs> oh, Frank! Fotka! M sem fotku. M mám fotku aj, Chcem fotku, lega. Sem fotku, lega. Pre vás, čo neste vo obraze. do signálu. Tak, ja ju takto chytím, ako pôjde okolo a, a, a si ju a si wow a pošlem ďalej. E, pre vás, čo neste v obraze, tak Frank dostal na 150. -té... My sme v obraze práve, že oni tu iba pred obrazovkou. A je pravda. Pre vás, čo ste iba nie pred obrazovkou, tak e, na 150. výraznú epizódu e, Renesančného typu Hujare Bujareho sme si dávali darčeky. Teo dostalo do mňa 100-eurovú fľašu Lagavolinky. Ďalej som mu neobjednával nič a v podstate nič sa nestalo a bol som, že celkom som to vyriešil brutálne, ten darček. A stále neprišiel ten kôň. Nepríde. Stále neprišiel, chalene. A vy si stále myslíte, že príde? Áno. neviem, no. Tá ti neposlala aspoň tracking number hmm. alebo niečo? Traky ti poslala. Dvakrát už mi písali, že objednávka je na ceste a ukáže to už ste písali minule, že vieme ju stornovať a oni, že nie, nemôžete ju stornovať, lebo už je na ceste, preboha. Tak to ne objednali z Číny. Sme vám to vysvetlili. Ja som si ty kokos do, do, na Slovensku, lebo som si kúpil AirTag, tak som si objednal, že peňaženku, z, že kde sa dá dať AirTag zo slovenskej firmy, ty kokosti, že jasné, že mi prišiel e-mail po štyroch dňoch, prepačte, ale vaša objednávka sa zdržala. Mm -hmm. Ale objednáš si niečo ty vole z Nemecka, alebo takto, tak do troch dní to máš. Ja hey? to proste nerozumiem, jak tak neschopný to no, môžu byť ľudia. No a teda, a Frankovi som kúpil... Uh v rovnakých hodnote, aby sa nehadali do deti, tak som mu kúpil uh, ku ste, 150. výročiu, či tému Volta Disneyho. Asi stej. Vyšla, stej 150. v epizóde nebezpečného obsahu a ste Disney. Sta Disney, tak Lego vydalo takú kamerku, krásnu Lego stavebnicu. A Chces keď mi to že... poslať, či sa hráš teraz na telefóne? on si to pozera, 10... on si to pozera sa na tým chlemde, že to som dobre sa robil. Daj aj nám! Čak už um, uploading 4 of 8. Ja, lebo on to zase odfotil na nejaké 10 tisíc gigové oné, fotku. Nepoznal som niekoľko fotiek a niekoľko videí. Lebo to sa nedá ukázať fotkami úplne. Uh. je to strašne... Dobre, spôr. poslal si prezentáciu, to chceš povedať? <laughs> na rozdiel od tých prezentácií, ktoré si mal... Dobre, to je jedno. Po me... <laughs> Počkaj, no, musíme počkať, kým musíme sa to... počkať, pokiaľ teraz to tuto <laughs> v Eteri. Ja to vidím isté data, <laughs> tak to vidím <laughs> do toho počítača. A z toho počítača... Je im teplo, kámo. Idú pomalu. Ináč, hej, príliš teplo je to. Takú veľkú fotku, tak takto to vyzerá, keď je celé poskladané. OK, to je krásne. Porovnanie, veď tam není zapigané, než na porovnanie. Penis. No, mohol si tam dať aspoň tri kuláka. Není to až také veľké, ale je to dostatočne veľké na to, aby som to nezmestil do poličky. Jak to je hne ten darček. Good, to som rád. Nezmestí sa? Yes! Yes, Toto bolo k tomu, a toto je strašne super, to je vlastne snímací, proje snímací projektor. Sní to na, na, na snímanie. S <laughs> no, no, no a toto je vlastne ten snímací projektor, neviem ako to povedať. Tam je hore kamera, cez zrkadlo a dole sú tri pláty, predok, stred a pozadie. A ja som tam natočil aj video, že ako to vyzerá, mm -hmm. keď sa na cestu pozeráš. Mm -hmm. Cez tú kameru? Cesto, <laughs> cez ten projektorik. A to sa dá dať dovnútra, či to je bokom side? To je ja bokom, to, side, to je v podstate klapka filmová, na ktorej ten projekt, sú tam Disney, Mickey Mouseovci a Bambi. Dumbo z, a Dumbo. Bambi. Pekne. A robí to Fakt? Áno, áno, to počuť, ako keby oh. filmik. Oh. A dá sa aj to kompendium vpredu Natiahnuť? posunúť. Po, dáš, vieš po, posunúť preč? Ja som to niekde aj natočil. Super. V niekde z tých no, pekne, gratulujem. Ja, pozrieť, a, a objektívy vieš to... meniť. Má to rôzne objektívy? Áno. No, akože vieš ich krútiť, lebo to tak sa na starých kamerách robilo. A vlastne to som natočil ešte ten filmový pás, čo tam sú vlastne zo starých Disney, zo starých Disney tvorby prehlbené do Lego všetko. Koko za našich čias. Dobrý darček, ne? Za našich čias Hej. sme toto nemali. Dobrý darček. Môže vypitý. Lepšie ako hobby. No to je jeden vypitý a druhý je zaplatený. Boha. <súdň> <súdň> Ale bolo by to divné, keby pre mňa darček došiel 100% v poriadku, vieš, to je, ako povedzme si tak A že ešte ty to objednávaš kamom niečo? <laughs> Buďme rád, že si prišiel iba o peniaze. Hej, to, že mohol mi, mohli mi účet ukradnúť, neviem, vydierať Kámo. ma nejakými pornofotkami. Adam je mu teraz Facebook. Hej, to som mu písal, on Kuto že stratí. dával storku, no tak definitívne nebudem mať asi prístup alebo niečo k no. mojim týmto. A ja že, bracho, čo sa stalo? A on že, čože, čo sa stalo? Ujebili mi Facebook. A je, že, Prepač, že to neviem. Tak chudak, budoval to, ty vole, on Hej. 11 tisíc ľudí všetko a prišiel, lebo nemal dvojstupňové overenie na Instagrame. Ináč to odporúčam všetkým dať si dvojstupňové overenie na Instagrame. To je to, lebo týpek ty sa telefon... mu na Instagram a odtiaľ sa mu dostal do Facebooku. To je to, že sms Áno. Aj si potom hneď ako by sa takéto niečo zistilo, zmení hesla na všetkom, lebo no... dvojstupňové overenie sa dá hacknúť. Je jednoducho celkom. Lebo ty potrebuješ len token z prehliadača. Ja mám na telefóne, na telefón. Jedno. Keď klikneš na nejaký link, tak ti vie načítať ten token prihlasovania. Aha, no tak to asi nerobíme. A ne? on sa vie potom prihlásiť cez ten token, ten človek. Dobre. A musíš no, tak... zmeniť okamžite heslo, keď no. zachytíš akékoľvek prihlásenie, či, či, divné. Hej, hej, no však to je, to je jasné. Ja už som raz tak mal. Je to je jasné, som... ja by som bol taký, že á, možno sa unaví. <laughs> no, oni on, sú veľmi rýchli. Pre je to možno pár sa seklí. unaví a proste... Oni sú veľmi rýchli, tak ak tak sa im email, na Twittery. Na x -ku. Na Dabám, x Tam už má overenie a že si ho zaplatí. Nie. Prečo by si čo? mal pre Boha? Opla. Čo? Čo František? Čo si <rý> taký? Chcel ah. som ti kameru, lebo si ležal. A keď som išiel... Aj, nemôžem tak ležať, strašne mi strpne z toho, ja, ja ležím mimo stoličky už a trpne mi z toho nohy a všetko není mi dobre. Nemal by som tak sedávať práve, že... Len je to tu veľmi pohodlné. Ja sa cítim no. tak, ako medzi kamarátmi. Ja z to ničoho to... nič začalo boleť koleno v nedelu. A bolí ma stále. Je ja to dosť bolesť. A neviem vôbec, že z čoho. Toto je asi jedna z najnapínavejších epizódy na Čchalene, ktorú sme mali. Napínate z nej? <laughs> <laughs> jo, jo. Povedz nám viac o tom kolene. To bolo Len tak si sedím. <laughs> Poď na príbeh, príbeh. Nie, však len tak si sedím doma. Kde a si sedel? Zra... No. Pomeň, ja potrebujem viacej. Na gauči, kde inde by som mal sedieť. No tam... Na gauči, kde u seba doma? Aké bolo počasie? Prechádzala okolo električka? Po, potrebne nie, ja som zdravý, 100% no, fakt, že je úplná pohoda. Ja som vedel, že keď sa v tom začneme vrtať, zistíme, že to, to spadne ako kartový domeček. Nie, ale nechcem ti odpovedať na píčku. <laughs> Aj tak by som to vedel zhodnotiť. Uh -huh. Videli ste ten nový uh, Fall of House of Asher na Netflixe? Konečne Game of Thrones? Je to, aj, ten Mike Flanagan to robil, čo robil aj vtedy Haunted a takéto, on je taký seriál. Není toho Asherový, hej? Nie, týko, nie je to <laughs> Ale není to ani Game of Thrones? Nie. Tak to je zmejmeto uh -huh. A čo tam to je? Povedz, Je to typek, ktorý akože strašne bohaté impérium má. Čiže Áno, ale iný e, je bielý, Nejaké, nejaké liekové impérium a začnú mu umírať deti. A umrú mu vlastne všetky. To hneď na začiatku je povedané a potom asi celé to, ako, čo sa vlastne stalo a aká kliatba. Kliatbu mal? Možno. Nemal červený okolo ruky ten. Proti to je najzákladnejšia vec, no. proti vždy ne, to čo Nevidel je... som to, ale počul som príbeh o, tom, o tomto typkovi. Neviem, či to nenapísal nejaký ten Edgar Allan Poe, to nenapísal? O drogovom imperialistovi. Alebo niekto iný to napísal? Ale ja som počul, že taký človek existoval, že proste on vyvinul nejaký základ drog, ktoré sú navikové, začali ich strašne predávať, propagovať a potom jeho deti začali umierať na to, že sa predávkovali tými drogami. Áno, oni zomreli inak, ale možno, ja možno že mal manželku, ktorú drogoval. No, mal, to je dôležité, mal ten červený? Alebo nemal tú nitku. Kúbo, tam byť Proti, uriek, proti, uriek. proti uriek, to je dôležitá vec, Frank. Červená nitka proti uriek, čo je brutálne dôležitá vec. A keď si dáš ten zolti, tak podporuješ rakovinu. Tak, áno, som za. Som teda za... Som proti rakovine. Nie, ja som za rakovinu. Doslova, ja, keď je ten bo, beh za rakovinu, tak <laughs> keď je beh proti rakovine, tak ja bežím, ale naopak. Ja idem proti, proti ním so svojím výrazným zlatým. Nie, toto napríklad to je halus, ktorú zistíš, že keď sa ti decko na, na, narodí, že úplne by si v živote nebol v tej situácii, nikdy v živote. A prídu k tebe ľudia, ktorí sú že z, tvoje, z tvojej, oblasti a z, tvoje, z tvojej bubliny Úplne rozumný, ktorý v živote vlastne by si na túto konverzáciu neprišiel, ktorý sa ťa spýta, že a ste mu dali proti A ty to, te... to sa ti stalo? Ježiš Mária. Nie. Aha. Ale... A seriózne, že... A dospeli ľudia sa ťa to spýtali? Nie, že dospeli, že mnou vážení ľudia, ktorí že proste a nikdy v živote... Poznam ich? Nest... Jedno, áno. Nestretneš tú, tú, ten cross? Iba vtedy? A potom sú zase naspäť tí normálni ľudia. Je to úplne insane. Je to normálny človek, neverí na žiadne na žiadne liečivé kaká, na žiadne bečpeny reálne. A proste ale ťa stretne, že ježiš, ja akorát idem. Ani si nebucha do zvončekov. No, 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 nič nerobí, doslova. Ani si nepíše len to 20 gmb, kmh, na dvere, či čo je to. To je pokrstený dom, nie? Posvetený. Ja, tak, tak, aj. Áno, tak, tak reálne proste ho stretneš, že on, že ho, idem akurát jeden z fakulty, že mal som prednášku, a čo a, oh, to je tvoj maličký, a, a, prečo nemá čer, červené proti A ty že, ho, lebo na to neviem. Aha, dobro, okej. Okay. A, a ďalej je to normálny človek, ale ten jeden spike je iba, že what oh, ale dať dieťaťu niečo, však si to vytrhne, ty aj z rukou tiel, ešte k tomu. No ale nebude ureknuté, to je celý point toho. Tá červená nitka je extrémne dôležitá. Musí sama odpadnúť, niečo, ako to bolo? To je pupočná šnúra, sa mi zdá, nie, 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 nie. to je Viem, že je to tá pičovina, tá červená, však to je taký vlasok, čo si dávaš okolo ruky. No, no. Ale podľa mňa ani pupočná šnúra sa mi neodpadáva. je tam taký človek, ktorý Neviem, spriha. ty si sa tak narodil? Nie, že... ale ten kúsok ti potom odpadne. Nie. Ten malý chrastiček. Zauz... Ako, ok, ok, a. Až taký malý, ok. A. A. To musíš aj natierať alkoholom, každý deň sme to natierali, aby sa mu to nezapalilo ani nič. a potom to odpadne a ty si, že uf, bohu, bolo to odporné. <laughs> bolo to odporné. Sorry mať chrast strede babetka. What? <laughs> prečo? cute, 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 super cute. A -a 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 fuck, cute, cute, cute. cute, preto cute, cute sa robia tie plienky tak vysoké. Áno, ale sa nevedel, Áno. <laughs> a, a už je dobré. No, ešte, ja to začnem asi nosiť. Neurobíme merč, neurobíme merč, nebezpečný obsah, dáme čier, červenú nitku. Ja, že plienky pod cicky, ty už nee, <laughs> by sa ti. <laughs> no? Pre seniorov. zišli by sa už, možno seniorské môžeme urobiť. A neurobíme ďalší merč? Nitka proti Nabehnem do galantérie. no, no, no. Nitka za urieknutie. To je čistá rýža. No. To je čistá rýža. A toto... ľudia tomu veria, tí, ktorí tomu veria, tak to kúpia za 30 eur. A čo? No. No. Bolo mi normálne za 90 eur. Bolo yep. no, 90 eur. A tá nitka stojí čo? 20 centov na... A ľudia nám budú písať Kýli oveľa ver... lepšie ako korenie. <laughs> Už to teraz vidím. <laughs> rýža s tým chudí perfektne. <laughs> Kúpim tú dusenú šunku a on vie, že teba odmotáš ten ony, čo býva. No? A to dáme na ručky. Nastrihame to a na ručky to pôjde. Za mňa dobre. Za mňa tiež dobre. Dajte nám vedieť v komentároch na Pantel. Či by ste potrebovali Že... takýto merch. Či potrebujete takýto merch. A môžeme ho aj požehnať. Môžeme Frankovi po... medzi polky to veme. <laughs> Čo? Každý bol <laughs> manuálne <laughs> medzi polky. No, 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 a nie my povieme, že každý, ale v podstate je to tak, že Franka je o stôl, ja chytím koniec, ty budeš držať tú rolku a len to pretáhneme tebe takto u ritov, jak to pôjde normálne. Ja si to predstavujem, jak to tu robíme. Budeš tak posilovne to lano, budeš takto ťahať, Frank tam bude, že ujúúúú. Frank je to proti. Som na to už režil, chlapi, že dajme si pauzu a ty si drž keď si nadrobíme, budeme mať pokoj potom. Frank už má na polku. Ide jo. mi krv, ide mi krv. Keď Frank bude, Žo, že o, mi obližujete mi, tak si si mal dať na ruku, nemáš. Nee. Á, to je chyba. Proti bolesti. To sa mi páči, ako, len ako, že ako, ako čisto ako nápad výrobnej linky, mi toto príde strašne zaujímavé. Len no ten, čisto, čisto povedal, to ťahá, iba niekto by to hore strihal, čiže... Jasné. To by sa mohlo normálne zdokumentovať proste, to je, celý, to je normálne, že vec. To by bol celý proste Ja myslím, že to hovorí, že to je blbosť, tak nevie. Môžeme mu poprípade natriedriť proste vazelinou tam hore, kde už by ho to mohlo drať alebo tak. Hmm. <laughs> <laughs> Nech je to real. Jo, neboli, ale... Aby neboli použité žiadne chemikálie. Áno, vieš? to je pravda. Aby to bolo raw. Áno. Raw, raw, ako by vegan, to je hlavné. Vegan. Aj tak by si Natália Pašická niečo našla, aby nás jebla za to. No, że wiecie, że ta potem nitka, że ona się rozpada potem z ziemi tydzień, no to może za ten tydzień to może coś zjeść. Mhm. Mm A co się kto by chciał jeść nitkę z franko Eriki. Napiszcie nam do komentarzy. <laughs> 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 Daj głosować. Że si to budu, to wiesz, <laughs> <vieš, laughs> nie wiem, jako No, dajte nám vedieť, že či táto... Akože, akože nechcem nejaký money brutálny, len sa mi čisto páči ten... Bírodný. Ale pre, predávať osratú nitku za 30 eur. Jakže osratú? Ty <laughs> si <laughs> myslíš, že to budeme osratou ryťou ty ťahať? Ja som osratil, som sa... <laughs> Nie, kamarát, to normálne... Prang, ok, dohodneme si, že musí byť uh, umytý. Aj umytý, aj ja ho ešte umiem. Normálne ho vydezinfikujeme, normálne, normálne vlhčené utierky, špongiku, ja mám, všet, ja mám celý kit. Ja viem urobiť hoci akú Stainless steel. Ja viem urobiť hoci a kúriť, je... Ja mám teraz mám schopnosti a prostriedky doma urobiť hoci kuriť, chirurgický klin. Reálne, že by mohli by sme operovať potom na Frankovi ríti. Je, jest by sme z nemohli. I kľudne. Kľudne by Ako som... Stále je to riť. Um, takto by som vedel nahádzať na kašu a takto by som stále a normálne jesť. To už si prehnal. Prečo? Je to nechutné. Nemám rád kašu. No, aj no. Očkaj, keď ťa budú boliť zuby. Teraz si frajer, keď ťa iba koleno. Ko bol som včera práve, <laughs> že u zubárky. Tri <laughs> mesiace mi Tri mesiace mi trvalo, kým som išiel ku tej zubarke, čo býva nad nami po schode. A <laughs> išiel, išiel si nakoniec. A už aj s dámkom som bol, dámkovi tam, že vytrhla zub. Oh, lebo, no už ma sa mu kýval, lebo on povedal, že ja som mu vytrhol asi 5-6 zubov. OK, 4 boli mnečné, <laughs> vyšlo to tak, ale nie. A on povedal, že aj tento, že sa mu kýve, že mu mám vytrhnúť, a že Damko, máš to tam nejaké divné, že tam ti niečo ostane, tak OK. Normálne Damian ma nutil, aby sme už išli ku zubárke. Tak vieš, že nemajú možnosť. Tak sme išli. To na vieš, po schode A mu to, mu to, tak ma bolo, ja prosím, boli ma koleno. Už mi netráj zuby, ja chcem ísť ku zubárke. <laughs> ja, možno, že aj ne, tak. to, to znelo aj tak. A <laughs> potom tak sme tam boli a aj hovorím, že dámka, že všetko v pohode, vytrhla mu zubok, všetko v poriadku a založili sme kartu a ja, som potom myšel že, a že čo máte vy? A že viete čo, ja tu mám takú dieru. A ona že pozerala a že... To už dlho spomínaš ináč. Jo, máme to tá... strašne skôr... A ona, ona, ona pozerala zuby a že máte tam dieru a ja že... O, do dobre, že som tu, že ste mi to potvrdili. A aj tak by mi to, ne neurobila mi tam nič, že musím prísť na budúce. Čiže si vlastne... Čiže zase zazdopi... nebezno... párátka mínam každý deň. Iba z 20 eur som dal za založenie karty a išiel som mhm. dole. Ja už po 4 rokoch mám Úplne všetky zuby upravené. Ja mám všetko. Už. Mám, mám jeden kazík ešte, ale... Dva, dva zuby mi... Dva, dva kazí mi našla iba. Ja som dva roky žil bez jediného kazu. Ce, cez pandémiu... Nie, a pomotol, znamená, že to znamená, že si nebol... Nie, nebol si u zubárky. Nebol, lebo som mal ten strojček. Ja vlastne musia všetky zuby... som všetky zuby urobené a keď som ho nosil, tak si čistíš zuby sedemkrát denne. Kámo, ja som v živote mi nebolo zubné tak dobre ako odtedy. Reálne, že vôbec. A teraz som mal jeden káz a bol som si ho nechať urobiť a nebolo ma vôbec zub? Vôbec? Te prečo si tam bol? No, lebo on ma zrengenoval, povedal, začína vám tam káz. Urobíme to teraz, nebude, bude to malé vžum, žum, žup a sme. A dobre, tak som do termín, došel som, ako ma urobilo, tedy ma boli, druhý týždeň ma boli ten zub. Boli ma to. Máme, cítim teple, studené, celé to. A to je hnusné. A vôbec som to necítil predtým. Toto je jediná nevýhoda, musím povedať, že keď máš úplne zdravé zuby, tak vlastne tam ideš bez bolesti a z nejakého dôvodu odchádzam s bolesťou. Naproti tomu, keď som bol ten môj prvý životný model, že si došiel z... po 8 rokoch. najhoršie, ako sa dalo, už keď si nevedel vidieť, nevedel nič, so šialenými bolestiami a odchádzal si, že oh, toto je so much, better, je, uľavilo sa mi. Je to trošičku, je to také, že... Ja som... Uh... Tam taký Discord v tom. Taký. Nesú, nesú, Ako ste si predstavovali kazy, že vyzerajú, keď ste boli menší? Ja som najmä myslel, že to sú ako keby nejaké zvieratá. Ty mal, ty pek. Ja, ja to iné. som si ich hneď predstavoval. Ako... Ja, lebo chvírak. že máš tam niečo, som si myslel, že to je nejaký ako keby červík tam, alebo že čo. Ja vieš som si zubo? to predstavoval ako flag, nevedel som. Flag, presne. Keď je to, že lebo to, alebo keď mi to aj <laughs> vybrala a hodí, tak cink, tam bolo, že to není dobrý zvuk. Vieš, ale som si predstavoval, že keď sú také, červičky. A ja stále neviem, ako, že čo je to vlastne kas. Flak. kliačok na zubku. Flak. No? Flak. Tak to, tak ale nazvime to odumre tá časť zubu, lebo tá vlastne ona tá sklovina z černá a potom ide donútra a vlastne tam ti zvápenia tie inak. Nebuď nechutný, Frank. A teraz ma nomé, že ma boli ten zub proste, to je úplná halus, ktorý ma nebolel a bol, že super, ale že už tam niečo začína, tak ho vytuníme. Až dobre, no, 250 eur, tradičné. Ježiš, no ja som tam tiež išiel s peniazmi, že je pripravený trošku roztočiť to. Peniaze, peniaze, reálne, že k Zubárovi, keď idem, tak reálne, že presne mám tak peniaženku, jak dneska si sa mi čudoval, že či flexím. Jo, flexím. Tak to len položíš proste tehlo na stôl, že mám tu všetky svoje peniaze. Je to drahé, no ono je ovoľasnejšie. Nevie sa na Zubára 9 rokov. Jak v môjom prípade. A mne proste osmičky doje kazili mi sedmičky. Nedal ja neviem, či mám osmičky inak. Ja mám, ja mne už iba jedna mám, všetky mám vytrhané a jedna rastie mi krivo a za každým, keď som tam, no mali by sme ju už dať von. A ja, že ne? No, dáme ju už von? A on to normálne skúša hru. Ja keby, že on túži po tej osmičke. Teraz ťa hej? jo, jo, aj teraz rengen z jednej strany a začal, že dobre, dáme aj tú druhú stranu. A že prečo? A on že, no, aby sme pozreli tú osmičku. On si ju pamätá, fucker. Normálne to je jak čokel. má niekde... zapísané, nie? vidíš, že zahodila sa piškota a, za, a ne, nemôže ju zjesť, potom ho dáš na voditko, tak by dva roky chodiť okolo toho jedného miesta a vždy sa tam pôjde pozrieť, či náhodou tam není. Tá pamäť je proste a zubár stále. A no a teraz máme čas ináč, pacient sa mi zrušil, nedáme ju smyčku. A čo ty proste? A začal teraz v poslednej dobe, lebo krivo vám rastie, bude vám to robiť problémy. A ja normálne, že tak dojdem vtedy, keď ma to bude už boli, dobre? A on že, no to už by mohlo byť neskoro. Ja že naj. Išiel som tam k stromy už a viem, že to není neskoro. Jedna bola neskoro, ale není to vôbec neskoro. Nepôjdem sem zase bez bolesti, aby ma potom bolela proste papula. Ne, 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 spravíme to po starom. Keď ma to začne otravovať, dojdem za vami hneď a urobíme to. Ne, nenechám si znova zápal okosnice, hej, budem rozumný, ale nedojdem zdravý, aby ma proste dva týždne bolela papula. Ne, nebudem. A ty pak, že no dobre, no však akože dáva to zmysel, akože nedáva veľmi z medicínskeho hľadu. A ja, že dobre, však akože ja plne chápem, vy ma chcete vylepšiť za každým, na druhú stranu proste ja mám zajtra event, pozajtra event, budúci týždeň dôležitý event, ja najdem sa tu hodiť len tak kvôli tomu, aby <laughs> ty si si mohol v tom zázname urobiť, že a pred šestimi rokmi som mu povedal a dneska sme ju dostali, neviem, dá si ju na, na alebo neviem. Tak v Prečetovi. Poznáš poznaš videli ste ten jeden krásny film, Otec Prasatek sa to volalo. A tam zubková výla pracovala spolu so Santa Klausom a viera detí bola schovaná v tých zuboch. Cez zuby si vedel ovládať vieru detí. Čo si mi to Ktoré, ktoré Oni odovzdali zubkové výle, tak obrovské kopy zubov boli a z toho žil vlastne Otec Prasatek, čo Santa Klaus, ako keby parafráza. To len také malé literárne okienko, dobre? Veľmi pekné, príjemné. Ja viem, ja viem. Lepšie ako boli ma koleno inak. Nie. To, to, to vážne to, to veci. som prehnal, ja viem. Sú to vážne veci. Ne, nerob to. <laughs> no, no dobre, poďme, idem na takže to dáme v platenej. Dáme zvukovú špeciálnu vložku, že ako ukončíš koniec epizódy. Ja ťa kopnem z celej sily do kolena a ty urobíš ako v takom... A ty zomrieš. Animovanom, že aaa, vieš, vieš, keď niečo sa stane Mickey Mouseovi, alebo... Nie, tomu druhému. Toma Jerrymu. Tak, Toma Jerrymu. Toma Jerry. Toma Jerrymu. Dobre. Ja som ja neviem už hovoriť. No, prepač, pokračujem. Čaute. To je všetko, čo som chcel dať? to je celé? No však akože vedia všetko, ahojte, však máte v popise videa patreon.com, na bezpečný obsah, nájdete tam. Veľmi si e vážime to, že nasledujete tu. Zadarmo. Je to práve, aj ja, toto bola tá zadarmo? No. Ahojte. <laughs> Nie, to... nemôžeme byť takýto. Ahojte, ďakujeme vám veľmi za to, že to sledujete. Čaute. Drahý človek, ďakujeme ti práve si dopozeral alebo dopočúval zadarmo polhodinku pre plebs z nebezpečného obsahu. Ak nechceš byť plebs, môžeš ísť na... Patreon.com, len na nebezpečný obsah, kde každý týždeň nájdeš nové a nové epizódy. Dve hodiny, len tak. Ja, už si to čakal. Čakal som to. Kultus dar. Kultus dar,